Takže čaute ľudia, ja som Viktorizmus a dneska si ideme zahrať ďalšiu hru na Robloxe. Je to celkom populárne, volá sa to Fish. A ide tu vlastne o to, že ideme chytať ryby. No uvidíme, ako nám to pôjde. Tu si nadhodím a budeme musieť uloviť nejakú poradnú rybu a potom ju predať. Tak uvidím, že sa mi to podarí na prvý pokus. Tu šejkujeme a už sa nám chytila. No poď, jak tento systém funguje. Áno, poď. Ja chcem tú rybu. Poď, sústredenie na max. Daj to tam. Musím šipkami klikať, poď. Áno. Mám nejakého salmona. Nice. A teraz to idem predať. A uvidíme, koľko za to dostajem. I do like sell this. Nice, 42. A máš toto. OK, dobre. See you. Čo je toto? Nejaká create. 8, ne? A tak otvoríme ich 8. Že čo v tom je, nejaká create som dostal, equip bag. A tu mám ten môj rod, si môžem pozrieť a tu mám nejaké návnady asi. Tak skúsime si dať nejaký worm, nejakého červíčka si skúsim dať. A ideme. A čakaj, ty čo chceš? How can I help you? Can apa, to neviem čo je, to asi potom. Uprise a fish. No ja tak ja nemám rybu, tak ja musím najprv ísť ďalšiu uloviť. Skúsime, že ak to pôjde, keď mám toho červíka na tej návnade. No poď, šejkuj. No, poď, to bude brnkačka. No tak, neponižuj ma hra, ja to chcem dať rýchlo. Nie, poď, už to je strašné na ovládanie toto, tieto šipky. Ale máme to, nejaká pike. 1,3 kg. Nice. Skúsim. Čo robí to price? How can I help you? Can you upprice this fish? Yes. Asi sa s tým niečo stalo. Ja už asi viem, čo som spravil. Ja som za peniaze som mal gamble, že či sa mi tá ryba keby zlepší alebo zhorší. A teraz som mal šťastie, že sa mi zlepšila. Takže ju predám za viac. Už má 2,4 kg, vtedy mal 1,3, takže to je nice. I like to sell this. 153, nice. A nejaký crab cage som dostal. To asi musím hneď tam položiť, aby sa mi tam asi AFK získavali veci. Dúfam, že to tak funguje. No, tak to tu dám 5. A asi sa mi do toho bude niečo získavať, dúfam. Ukáž, čo tu máme. Ideme si kúpiť rod, ľudia. Konečne už nebudeme toto drievko mať. Za 300 si môžeme kúpiť, alebo za 750. Ten je zadarmo. A za 2000 si pôjdem kúpiť, tak ja si idem ešte našetriť a potom si ho pôjdeme kúpiť. No, ja si myslím, že toto by už mohlo stačiť. Pozrite sa, koľko máme tých rýb. A ja dúfam, že to bude stačiť. Nie, nestačí to ešte. Ešte jednu rybu musíme rýchlo chytiť. No, máme toho jednoho a poďme si to rýchlo kúpiť. A chcem už nový rod. No, už máme a ukáž mi ho. Máme luck, control, takže si ho kúpim. A pozrieme sa, aké má stats, že či je lepší. A luck má lepší, control má lepší, resilience má lepší, max má tiež lepší a speed má tiež lepší, takže asi bude dobrý, no. Skúsime si na to dať aj tieto návnady. Luck nám to zvýši, keď si to dáme na to. Tak ukáže, čo s tým, ale ja nechcem tento, ja si chcem ten equipnúť. Equip a na ten si dáme túto návnadu, máme, dobre, tak skúsime, aký bude tento. Nice, docela pohode, ale všimol som si, že sa nám tu už niečo ulovilo do týchto našich sietí, tak skúsim sa povedať, že čo v tom je. A krab, nice. Aj tu? To čo som získal? Nejakú musel. Nice, ďalšia ryba, ešte dve. Tak. To ne... Ale kraby sú dobrí. A čo s tým teraz mám spraviť? Ukáž. Šip mi tu ukazuje, že mám ísť takam sem. Čo tu? GPS. Tak musíme ísť ešte loviť veľa rýb. A few moments later. Takže ľudia, toto som nechcel točiť, toto som chcel len chytať ryby, ale pozrite sa na čom sme, ty kokso, my sme na čiernej perle nejakej lodi, ty kokso pirátskej a ideme takam do neznáma a čavo nás tu zobral. Nie, ja som vypadol, nie, to sa nemohlo stať, to si robí srandu, ja to tu chcem natočiť a ono ma to tu proste takto vypadne, proste toto je najlepšie, toto je úžas, ale ide za mnou, prosím ťa, čavo, áno,
A ja sa utopil. Né. Tak nič no. Tak ideme zase pracovať. Musíme zarábať. Musíme chytať ryby. Tak ja sa vám ozvem za chvíľu. No ľudia, som tu späť po nejakých minútach farmenia a chytania rýb. Som nazbieral nejaké a idem to tu všetko predať a uvidím, koľko budeme mať peňazí dokopy. 623, to nie je moc, ale je to viac k nič. Teraz idem kúpiť tú GPS-ku, potom mám v queste. Yes, no teraz GPS-ku, neviem na čo mi to je, ale uvidím. Mám s tým niečo robiť, alebo jak? Čakaj, ja som získal nejakú treasure map, ukáž. Tu mám viacej ostrovov a asi budeme sa musieť na ne dopraviť, ale ja nemám loďku. Skúsime si tu kúpiť. Ľudia, prepáčte, že vám do tohto skáčem, ale začalo mi extrémne lagovať nahrávanie, takže koniec videa vám takto zhrniem ja. Takže na začiatok som si išiel kúpiť loď a potom som sa vydal hľadať ten poklad, ktorý bol zvýraznený na mape. Poklad som síce nenašiel, ale našiel som niečo o mnoho lepšie. Najlepší spot na chytanie rýb. A toto sú jedny z tých najlepších, čo som chytil. No ľudia, chytal som nejakú pol hodinu a toto sú výsledky. Pozrite sa na tie ryby. Pozrite sa, aké to je veľké, to má 244 kg. Nejaký swordfish. Potom tu máme 134 kilového nejakú tunu. Potom tu máme šárka normálne, som chytil za 133 kilového. A potom som získal moju prvú mytikálku nejakého pikla. Nejaký sea pickle, ktorý má hodnotu 2250, len tá jedna. A potom tu máme ešte takéhoto tunu, normálnu len 80 kilovú. A ja by som skúsil risknúť jednu vec. Možno to bude troška bolieť moju peňaženku. Ale skúsim toto, swordfish, zagambliť, aby bola ešte väčšia tá váha. Aj keď bojím sa, že koľko to bude vôbec stať. 103. Tak prosím, viac. Aha, to čo... Porite sa ľudia, tu má nejakú... korál. Nejakého korálového som získal. Nice. Tak to je lepšie. Už je to drahšie. Skúsim to ešte spraviť s tým oným žralokom. Daj mi to, ja ti dám peniaze a hlavne niečo dobré mi daj. Prosím. To nejako zlepšilo? Asi hej, 137 kg, aj keď má to o pár kilo viac, ale skúsime to všetko predať a uvidíme, čo z toho všetko bude. Aj kamo 2300, dobré. A mám stále tu sea pickle, takže môžem to predať vlastne za ďalšie. Ja som nepredal tú pickle. Čakaj, ja chcem túto pickle predať ešte. I sell this. Yes, takže máme ešte na lepší rod si môžem kúpiť. Nemusím si ten kupovať. Máme 5600, tak si kúpim asi tento. Lucky rod, alebo fast rod, dám si lucky rod. Chceme šťastie poriadne. Tak ukáž, max. Docela dobré sú tie stats. Všetko je lepšie ako to, čo mám doteraz. A ukáž, nedá sa tento nejako predať. A ukáž, takže tento má max KG. Ten má nejako málo. Ten málo kilo má, ale má aj resilience má menší. Lure speed má väčší. Lag má kamo tak o 100 krát väčší. Aj control má o troška lepší, takže to... Asi to bude lepší rod, aj keď neviem. Ale to sa dozviete až v ďalšom videu, lebo ja sa tu teraz s vami lúčim a čaute.